Košice? Odpočítavanie je veľmi jednoduché. 3, 2, 1, štart!
Marek. Takže dámy a páni, vážení hostia, nech sa páči naša naozaj skvostná katedrála. Domu svätej Alžbety žiari krásnym svetlom počas nastávajúceho víkendu. Len a len v Košiciach, prvá vôbec takáto katedrála vôbec osvetlená. Sme veľmi radi, že toto môžeme prežívať, pretože to sú veci, o ktorých určite budú hovoriť všetky generácie, pretože Košice sa oficiálne stali európskym hlavným mestom kultúry.